Čaute všetci, je 23. večer a ja tu balím ešte nejaké darčeky. Zostáva len pár hodín do štedrého dňa. Čakám, kedy všetci zaspia. A ešte som si nestihla otvoriť ani adventný kalendár. Takže ho mám plný a môžem odpočítavať niečo iné. Ja hovorím teraz trochu tichšie, pretože tam za tou stenou spí mama a aby nič nepočula. Nachádzate sa v mojom šatníku. Dobalila som mu všetky darčeky a ja vám teraz chcem ukázať, že koľko ich je, lebo ma to prekvapilo. Tak sa podívajte na to so mnou. No. Takže Ježiško bude bohatý. Už sa teší. Ešte musím počkať, kým naozaj všetci zaspia. A potom sa na toho Ježiška naozaj zahrať. Tak som sa prišla zahrať na Ježiška. A vidím, že nie som prvá, kto tak urobil. Takže idem to tu naježiť. Takže darčeky Ježiško pod stromček nainštaloval. V telke práve končia pelíšky a ja do toho svojho peliešku idem zaliesť a dúfam, že sa už prebudím pekne 24. decembra a snáď vás prevediem mojim vianočným dňom. Tak dobrú noc zatiaľ. Už sme sa dočkali, už je ráno 24. Poviem vám presne aj koľko hodín. 8:42. Až teraz, tak trochu si asi zacvičím, pôjdem sa naraňajkovať a potom si budem musieť asi trošku ešte upratať izbu, lebo je v hroznom stave. Tak asi tak. Ešte toto vám chcem ukázať, aké krásne jarné počasie vládne. To si pamätám ešte štedré dni, kedy som sa chodila bobovať. Takže ja idem teraz robiť vianočný stôl, tak mi držte palce, nech sa jej podarí. A nech to dobre dopadne. Kvázi už je všetko na stole, čo tam mávame a bez čoho sa nezaobídeme. Máme na stole bábovku, niekde zvyknú dávať aj okrúhly chlieb, ale u nás doma je zvyk dávať bábovku. Potom tu aj poháre na víno, poháre na džús. Ďalej tu máme Sväté písmo Bibliu, z ktorého čítame. Druhú kapitolu z Evangelistu Lukáša, a to je narodenie Ježiška. Potom máme zvonček. My sme mohli ísť k stromčeku, podarčeky. A z druhej strany máme víno červené, vianočné oblátky a med. A tiež aj tanier malý navyše pre pocestného. Takto to vyzerá celé. Takže je to super, ako každoročne nič nestíham. Není som ani namaľovaná, ani učesaná a ešte ani neviem, že čo si idem obliekať. Takže znova, yes! Všetko ide podľa plánu. No stress. Ideme večerať, už sa to priblížilo. Tak sa teším a dúfam, že to dobre dopadne. A idem skúsiť vám ukázať, že čo mám na sebe. Tie papuče mi k tomu ozaj sedia.